Vážené kolegyne, kolegovia, nebudem citovať tých ďalších, ale vrátim sa k tej rozprave. Rozprava mala spoločného menovateľa a to všetci kolegovia, ktorí vystúpili z rozpravy, povedali, aká je dobrá tá myšlienka, aká je dobrá idea, ale ako sa to nedá urobiť. Ako nám stačí presne hovoriť o tom, že je treba zaviesť zdravý životný štýl, hovoriť o zdravých stravovacích návykoch, ale zároveň hovoríme o tom, že netreba nič regulovať. Ak dnes na Slovensku sa dosiahol taký stav, že dnes automaty a bufety ponúkajú deťom nevhodné potraviny, tak preto musí prísť zákonodárca s reguláciou. Tá je veľmi dôležitá. A tá hystéria, ktorá tu bola aj v parlamente a samozrejme aj, ktorú som pociťovala aj z médií, tak ja som si dávala otázku, či tá hystéria je vyvolaná preto, že ten návrh zákona hovorí o obmedzovaní nevhodných potravín pre deti a mládež na celom Slovensku v obchodných reťazcoch, v obchodných sieťach. Ja znovu upozorňujem, je to v školských bufetoch a automatoch. Tam, kde ten doplnkový predaj alebo tá desiata má tvoriť iba 5% vlastne stravy toho dieťaťa počas celého dňa. A samozrejme, prečítala som si aj stanovisko úseku legislatívy, ktoré mi odporúčalo a venovalo sa aj to, čo nie je možné predávať v bufetoch a hovorilo o nejakých zelených šalátoch. A ja som ostala prekvapená, že toto stanovisko je prebraté zo stanoviska komory. A to je presne tá odpoveď pre mojich kolegov, ktorí tu z opozície hovorili, že návrh zákona má predkladať ministerstvo. To znamená, že všetci kolegovia dnes z opozície, ktorí budú predkladať zákony, už nepredložia do konca volebného obdobia žiadny zákon, pretože zákony má predložiť ministerstva. Takže takto som pochopila kolegov, takže dnes nebudeme mať po tejto schôdze žiadny opozičný návrh zákona. A ja vám poviem, prečo ministerstvo. A dobre, že nepredložil tento návrh zákona ministerstvo. Lebo z tej retoriky, ktorý mnohí ste rozprávali, tak si poviem iba jediné. Dávid sa stretol s Goliášom. Všetky tie mnohé veci som čítala. Viete, pán poslanec Galko povedal, že Smer má na svojej strane médiá. No, tak ja som to zažila, že nie. Pretože k zákonu sa vyjadrovali všetci ostatní, len ja som sa skutočne veľmi málo dostala do priestoru, ale keď sa vyjadroval niekto k tomuto zákonu, aký je zlý a ako je nepotrebné regulovať, tak išla reklama. Predtým aj potom išla reklama na nemenované výrobky. Takisto, ak bola objednaná nejaká objednávka v médiách tlačových, tak potom tam boli 2 až 4 reklamy. A ja som si nemyslela, že ten zákon vyvolá takú hysteriu, ale hlavne ten psychický tlak, ktorý som ja musela prežiť. Nie od mojich kolegov z parlamentu, z poslaneckého klubu. Tí na mňa žiadny tlak nevytvárali. Ani ministerstvo nevytváralo tlak. Ale tých odkazov, ktorých som si ja vypočula, tých vyhrážok, ktorých som si ja vypočula, poodkazovaných, tak som zrazu zostala, aká hysteria je a som si povedala, že som urobila dobre. Viete, o čom to je? To nie je o tých automatoch, o tých niekoľkých tyčinkách a o tých niektorých slaných jedlách alebo mastných. To je o tých návykoch. O tých návykoch, stravovacích návykoch, aby naše deti nemali tie dobré stravovacie návyky, aby nerozmýšľali. A medzi 4 očami mi tu v parlamente povedala predstaviteľka tej komory, ale my sa bojíme, že ukážete prstom na vhodné a nevhodné potraviny. Ale veď to je presne cieľom zákona. Aby začali deti aj rodičia uvažovať, aby to deťom nekupovali. Ja im to nezakazujem na celom Slovensku, ale nemá to čo robiť v školskom prostredí. V školskom prostredí tam, kde má prostredie vychovávať a vzdelávať. A preto som rada, že to nepredkladalo ministerstvo, pretože pán minister, ak by prišlo k nemu tá podoba zákona, tak veľakrát by nevedel, čo všetko tam je vsunuté. Pretože ja presne viem, kto všetko chodil po chodbách, aj po chodbách tohto parlamentu. Predsa si nemôže úsek legislatívy osvojiť stanovisko, v niektorých bodoch stanovisko komory, a keď mi to povie v pléne 2-krát poslankyňa z opozície, že s stanoviskom komory sa stotožnila aj legislatíva, tak to je trošku problém.
keď všetky pripomienky komory boli zásadné. Takže a ja mám stanovisko aj k úseku legislatívy nestranné. Takže kolegyne, kolegovia, návrh zákona nie je politický. Tu v zákone, ak bude schválený, víťazom nie je politická strana Smer, víťazom nie je Renata Zmajkovičová, víťazom je zdravie dieťaťa. Víťazom je ochrana zdravia dieťaťa. Čiže preto tento zákon je nad rámec všetkých politík. My všetci hovoríme, čo treba robiť, pani vieme, ako to robiť. už je po 19. Je súhlas, aby sme dokončili celý tento bod. Áno, nech sa páči. Ja len minútku. Všetci vieme, čo je zlé, a keď to máme urobiť, tak všetci povieme, ako sa to nedá. A to je vlastne veľakrát ten problém u nás na Slovensku. A ja verím, kolegyne, kolegovia, že ochrana zdravia našich detí a mládeže je pre nás dôležitá. Ja som presvedčená, že tento návrh zákona dostane podporu napriek tlaku všetkých tých, ktorí vám hovoria, ako to nie je dobré, ale nedovolme si zničiť zdravie našich detí, ale hlavne nedovolme v školskom prostredí, aby naše deti mali zlé stravovacie návyky. Ďakujem vám veľmi pekne.